No klidně mohl. Dáme nejdřív menúčko a potom se rozhodnu. Tak, Dnes uvidíš. Verí na anielské čísla a rôzne Kámo, já znamenia. budu hrozně tweakovat, ty pičo, já se hrozně omlouvám slečně, není to nic osobního, ale ty pičo, jestli to bude celý o astrologii a andělských číslech, já se pověsím. Je to do istej miery aj naivita, ale zároveň si myslím, že to vie dať aj nejakú pozitívnu nádej. Vieš si predstaviť vzťah s človekom, ktorý už má dieťa? Ty vole. Chlape, tady to bylo, kdo to dával? To měl Sinaj v podcastu, nebo Sibizan to tam říkal, nebo něco. Tam bylo radši holku, co dělá OnlyFans, nebo co už má dítě. Prečo si to nevieš predstaviť? Lebo ja chcem mať svoje vlastné deti, takže asi toľko. Keď som bol na vojenskom výcviku, tak som si ho... Jsem taky byl mimochodem, čet. Taky jsem byl na vojenském výcviku. Bylo to v době, když mi bylo 12 let. Byl jsem v Březové, myslím, že se to jmenovalo na Moravě, na Stronghold táboře a tam z nás trénovali vojáky a byl jsem voják s mečem. Takže taky to mám za sebou. Hovoril, že spravím rozhovor s Kaliňákom. Probudili nás ve 12 o půlnoci a naběhli nám do pokoje a já jsem se pochcel. Pamatuju si to. Hele, trénoval jsem tam, jako bylo to hodně ty napínavý o život, to bylo jak svině. Potom som zrazu na neho narazil po silke. To byl tábor pro tlustý, no tak to teda nebyl, kurva. Ja nie som moc človek, ktorý sa zaoberá politikou. Je teraz veľké boom okolo napríklad Oskieho Baramiho. Nie som úplne toho zastanca. Práve sleduješ dating show od Refresheru Menučko. Posledné diely priniesli mimoriadne kompatibilné dvojice a my chceme v šnúre lásky na prvý pohľad pokračovať. Preto dnes oproti sebe posadíme Deanu a Davida, ktorých podobné životné štýly nahrávajú možnosti naozaj silného meču. Toxic, co jsem řekl toxic. Ahojte, volám sa Diana, mám 22 rokov a pochádzam z Lučenca. Ahojte, ja som David, mám 23 rokov a pochádzam z Prievidze, ale bývam v Bratislave. Vo svojom 23, jakože jsem starší než on. Chlape, teď vůbec se vypadá, že je to. Vůbec se vypadá, že... Kámo, proč já teďka koukám na videa, kde jsou lidi mladší než já? To je hrozný. Když jsem začal streamovat, tak jsem koukal na videa, nikdo nebyl mladší než já. A teďka už jsou lidi, co jsou mladší než já. V voľnom čase veľmi rada chodím do fitka, buď sama alebo s kamarátmi. Veľmi rada sa chodím prechádzať na západy slnka. Svoj voľný čas rád trávim buď vo fitku, alebo na plavárni, alebo si idem zaboxovať, alebo skúšam nejaké adrenalinové veci. Tak môj ideálny partner Jediný, kdo je starší než ty, je Pavel. Kámo, doslova není nikdo mladší než já ze streamerů, kromě Luzroviny. Nikdo. by sa mal o mňa zaujímať, mal by sa o mňa starať a prejavovať mi tú lásku. Ideálna žena by mala byť podľa mňa štihlá, mať dlhé Ani Mikeses. Mikesesovi je přes 30. Mně je 24. vlasy, aj by mohla byť múdra, zábavná. Moje ideálne rande by určite bolo ísť na nejakú akčnejšiu aktivitu, niečo adrenalinové, aby nás to spojilo. Nikole, to moc děkuju. Chcela by som určite ísť na bungee jumping. Opat není mladší. Ne. Skúsil som už napríklad skok padákom, určite by som si to aj ešte zopakoval. Toto rande by som zrušila, keby Skok padákem na streamu udělám, to je jasný. Ale za 2K sabu bude. protistrana bola arogantná a videla by som, Tobě už je 24. Jak už? že nemá veľmi záujem sa rozprávať. Z tohto rande by som asi odišiel, keby to dievča napríklad bolo neslušné, že by nemala žiaden rešpekt voči mne, alebo by sa zle vyjadrovala, nadávala by. Prihlásila som sa preto, že Kdo by se tam choval takhle? Kdo by se choval na streamovaným nebo na natáčeným rande, že by nadával? Doslova nikdo. som chcela výjsť zo svojej komfortnej zóny a vyskúšať niečo nové. Ty? Já bych na nic takového v první řadě nešel. Prihlásil som sa čisto zo srandy, že skúsim niečo nové. Cítim sa zaujímavo a čakám, že to bude super skúsenosť. Servírujeme predjedlo, v ktorom Tak, co mají za předkrm? sa dvojica ešte neuvidí. Predjedlo. Tak ahoj, volám sa Diana, mám 22 rokov a pochádzam z Lučenca. Čo ty? Ešte raz, Diana. Diana s Ečkom. Diana? Chlape, v životě jsem neslyšel slovo Diana nebo jméno. Diana, áno. Aha, dobré. No, moja mamina Jak se cítíš, že si děcka dávají tvůj rok narození, aby si mohli založit Instagram? Tak teď jsi mi neudělal, jako, ne, to nedělaj, to nedávaj, dávej třeba 2005, nebo tak něco. veľmi rada sledovala filmy na telke a ona, keď hľadala meno, tak pozerala tie titulky a väčšinou, keď to boli tie zahraničné filmy,
tak tam videla proste to meno Diana a sa jej to zapáčilo. Chcela mi dať, že 2 N, ale nechala 1. To jsem nikdy Ja neslyšel. som David, mám 23 rokov, pôvodne som z Prievidze, ale teraz bývam v Bratislave. A študuješ? Študoval som medzinárodné vzťahy a diplomáciu, teraz som si spravil bakalára To teď studuje čeklo. a uvidím, čo bude ďalej. Tak jeho hlas na mňa pôsobí veľmi príjemne, tak sebavedomo, tak mužne by som možno povedala. A ty ako? Tak to já taky ne. Hele, jakoby většinu času na schvál mluvím vyšší tóninou, ale můj přirozený hlas je trochu hlubší, ale nechtěl bych úplně, abyste mi říkali, že jsem Ang, nebo že jsem na vás až moc mužnej, takže většinou času to dělám jakože, dělám, že mám vyšší hlas. Dělám, že mám vyšší hlas, abyste se cítili komfortnic tady, víš? Ja som pred týždňom mala tiež štátnice a plánujem pokračovať ďalej v štúdiu v Brne. Jasné. A Lučenec je aký? Až moc mužnej, no? Malý a taký, že asi sa tam nechcem úplne vrátiť, lebo tam nie sú úplne príležitosti pracovné. V Lučenci som ešte nebol, ale môj kamoš je z Lučenca a často si o tom robíme srandu, takže preto ma to tak trošku zaujal. A chcel by si v tom aj teda pracovať. Hej, ja už teraz mám vlastne YouTube On má kanál, kde kouty jak ty, no to je pravda, protože on nemá kouty. riešim politické témy, Takže souhlasím. geopolitika, história a tak. Čiže už sa tomu venujem a chcem tomu pokračovať. Príjemne ma prekvapilo, keď povedal, že natáča na YouTube, pretože ja veľmi rada Ok, kámo, tak tady jste totálně fake. To si nikdo nikdy neřekne, že je rád, že někdo točí na YouTube, tomu nevěřím. sledujem YouTube, ale na ňo som akurát nenarazila, možno to bude tým, že čo natáča. Vo voľnom čase čo robíš? Tak ja chodím dosť často do fitka. Chystáš se na Colors s Melicharem? Ne, nejdu na Colors nakonec vůbec, bohužel. Rada chodím na prechádzky, na západy slnka a rada čítam. Ty cvičíš? Hej, cvičím, chodím do fitka. Taky, aj taky. Na plaváreň chodím, taktiež občas na box. Taky. A tak rôzne. Ako ten šport je pre mňa dosť dôležitý a asi teda aj pre teba. Áno, aj pre mňa je to dosť dôležité. Máme to stejně. Môj obľúbený cvik Bych si vo rozumiel fitku s tým klukem. sú kliky na jednej ruke. Urobil som, nebudete tomu veriť, ale 1000 klikov za pol hodiny. A pracuješ? Tak ja mám ten YouTube kanál, čiže to je taká moja práca, alebo to mám aj na živnosť. Taktiež tam propagujem svoju knihu, ktorú som YouTuber na napísal. živnosť, Svoju knihu to už som slyšel. začal plánovať v roku 2024, keď som bol vo Innsbrucku. Dosť sa mi tam páčilo a povedal som si, že by bolo fajn, keby som spracoval nejaký príbeh na On tému, myslel že by tam box bolo jako nejaké sport, ne box s jídlem. Však já taky. útočisko, nejaká posledná pevnosť Európy a začal som sa zaoberať týmto konceptom a potom som to už rozvíjal. No a popri tom si občas privyrábam, ale dosť ako tie roboty striedam. Ja som bol v apríli napríklad v banke, teda to som bol v marci. Potom v apríli som pracoval vo fitku, potom v máji som šiel zase na vojenský výcvik. Ja mám veľmi rada chlapov v uniforme, mne sa to veľmi páči, hlavne vojaci, policajti, čokoľvek, dosť sa mi to páči. Ty máš veľa sidequestov. Hej. Čiže uvidím, čo bude ďalšie, teraz som tu s tebou. A o čom je tá kniha? No, to je vlastne dystopický politický príbeh. Nie je to úplne ten žáner, ku ktorému inklinujem. Vy hlavně to takže- znamená, že je nezaměstnaný. Ano, takzvaně, teď jsem na volné noze znamená, jo, jsem nezaměstnaný. To je takovej Rudy John. Možno by som si ju prečítala. A na YouTube sleduješ videá, či iba natáčaš, ale nesleduješ? Vieš, čo sledujem? Tak toto menučko som si občas pozrel a občas si pozriem niečo možno vtipné, ale skôr si akože pozerám také, že relácie alebo niečo v súvislosti s tým, čo ja robím. No, tak ja najčastejšie sledujem Dukloka, ak poznáš. Hej, poznám. Ako Slyšel som o ňom, no. streamuje teda teraz Minecraft za Statorom. Z nich je jedlo, kámo. Ne, ja som Co najlepší. ti jeme? Co ti jeme, dobré. Tak to si púšťam do pozadia do práce a tiež pozerávam menu. Řekni jedinýho streamera, který má větší kouty jak ty, no spíš říct jednoho, který nemá větší jak já. Jediný člověk, který nemá větší jak já, je asi Astator, protože ten nemá vůbec vlasy, tak to je asi jediný. Jinak vlastně všichni mají větší, takže tak no. Ale skôr ako reakciu od dvojsekundového Maťa. Tam sa ma baví tie komentáre, čo k tomu dáva, takže Nie, tak som zvedavý, že ako bude reagovať na nás. ja som zvedavá. Nás teraz skôr zaujíma, ako zareagujete na svoje celebritné kraše. Tak mám tu pred sebou Tak, tvoj to jsem zvědavej. Pome, bude to nějaký Hear Me Out, nebo to bude úplně basic pičusovina? celebritný crush a je to kapitán Jack Sparrow. Ty vole, to
můj taky! Dobré! Áno. Na tom obrázku najprv on mal okuliare, aj mal takú jemnejšiu bradu, aj mal tmavé vlasy, čiže prvé, Dobré, čo mi napadlo to máme je, že stejný, mám to stejný. trošku sa podobá, akože nie moc, ale chápeme sa. Jo, jako, no, vidím to tam. Ne, jako, v podstatě je to Johnny Depp. V podstatě je to Johnny Depp stejně jako Luky Matonoha je doslova DiCaprio. Vidím tam tu podobu, vypadá úplně stejně. No, ja tu mám pred sebou Margaret Robbie. Robin, alebo neviem, ako OK. presne povie. Teraz sa neviem, či sa roztrhlo v rece s tým, že chalani obľúbujú strašne blondiavé baby a každého chalana, ktorého sa skoro spýtaš, tak povie, že áno, páčia sa mi blondíny a strašne som na blondíny a ja som, že dobre. Akože aj ja som teraz blondína, ale ja som bola čiernovlasá, takže Ja, tak to bych vůbec neřekl. Mně to k ní sedí docela, jak má barvu vlasu. to bolo také, že OK. Je to presne ten tvoj typ, že blondiavá... Mne sa páčia štihle a taktiež sa mi páčia dlhé vlasy. Amo, škoda, že tady není legendary moment z, jak to bylo, od Vanity, nebo kdy to mělo, ten blind dating, kde říkal, že je na Asian holky a potom jí vyhodil tím tlačítkem po tom, co řekli, jestli může obejmout, aby zjistil, jestli je tlustá nebo ne. No teď si to pamatuju, to video, ty vole, legendary. A buď rovné alebo vlnité. Keď som mala 15 rokov, tak som mala vlasy po ramenách a odvtedy som si povedala, že už nikdy viac, takže si pestujem dlhé vlasy a už ich chcem mať dlhé. Čo sa týka farba vlasov, tak blondíny sa mi moc páčia, ale taktiež mi prídu pekné aj hnedé, čierne a tak. Predtým, než som sem prišiel do štúdia, tak som si hovoril, že asi to bude nejaká pekná blondína. Všimli jste si, že nikdo nikdy neřekl ryšavé? U kluků ne, ale u holek to slyšíš každou chvíli. Ale jakože na kluka, že by holky chtěli zrskat, to jsem neslyšel ještě, to je pravda. Hej. No a ty... No Johnny Depp to od malička sa mi dosť páčil. Akože páčia sa Ne, jako hele, tam vypadá úplně jak Johnny Depp, to má easy win. mi tmavovlasy, trošku brada, fúzia alebo tak, ale moje bývalé vzťahy trošku odlišné od toho typu. Tak v minulosti som mala, ak to mám rátať, že úplne, tak to boli 4 vzťahy, ale jeden z nich bol taký najvážnejší, čo bol úplne posledný. Čiže neskôr záleží na tom, že keď mi niekto padne do oka a sa Jakou mi bys mi dala radu, jak říznout holku? To je docela násilný, ne? páči, tak je to v poriadku. Či Deane padne do oka aj Dávid, uvidíme až v prípade, že hodnotenie prvého dojmu účastníkov bude po sčítaní presahovať desinu. Desina. Aha, Na začiatku som ich dal po 9 bodov a to z toho dôvodu, že ešte som stále nemal o nej viacero informácií. Poďme teda zistiť viac informácií. Začníme prvým pohľadom o 3, 2, 1. Tak co, je to doslova jak Johnny Depp. Doslova Johnny Depp. Ahoj. Ja som David, teším ma. Tešíme. Akože možno som čakala, keď povedala, že cvičí, ako nechcem nikoho uraziť, že trošku takého väčšieho možno by som povedala, ale akože to je v poriadku. No tak Že co? Akože možno som čakala, keď povedala, že cvičí, ako nechcem nikoho uraziť, že trošku takého väčšieho možno by som No, tak. povedala, ale akože to je... Tak, uchu, tak, to je v prdeli, no. Takže nejdřív čekala, že budeš víc namakanej, potom vytáhne Angel Numbers, tak ty, to je hotovo, uchu, to je hotovo. No tak ja som spokojný. Ja som si tiež nejako tak v rámci možnosti Jo, no, to si myslím, no. predstavovala. Tiež také krátke vlasy. Hej. Keď sme sa prvýkrát uvideli, tak zo mňa nejaký stres neopadol. Myslím si, že stále som ho cítil, hlavne z tých kamier. Je to ťažké si predstaviť len na základe hlasu, Áno. ale je to fajn. Ja som spokojná. Akože samozrejme, koho by to nepotešilo, keď niekomu niekto povie, že je spokojný s tým, ako vyzerá, že áno, trošku to pohľadilo to ego. Ego pohľadené, oči spokojné, nie je na čo čakať. Prinášame špecialitu šéf-kuchára, ktorá odhalí, nakoľko je dvojica skutočne kompatibilná. Tak mám pred sebou scenáre, pri ktorých budeme určovať, či je to red flag alebo green flag. Potter Hrande stále nevie, či je pripravená na vzťah. Green flag. Schválně, co daj? Môžeme na 3, 2, 1. Tak, green flag. Chlape, tak jakože radši nevědět, než natáhnout toho druhého do nějaký píčoviny. To si myslím, že je dobře tady to reálně.
Podľa mňa 3 rande je ešte stále krátko a treba toho človeka viacej spoznať. Keď sú to prvé týždne, tak je to v poriadku sa baviť s viacerými ľuďmi, ale keď už s niekým cítiš nejakú tú iskru, že sa s ním chceš ďalej stretávať a spoznávať, tak za mňa ja začnem Šukec po prvním rande green flag? Vím já, tak to bys měl vědět ty, jako reálně. Bys měl vědět ty. Jako, já si myslím, že stejně tak, jako že to bude po 3 měsících, tak na poprvý je v pohodě. Já si myslím, že to je extrémně individuální reálně. byť lojálna k tomu človeku a bavím sa čisto iba s ním. Treba určite aj viacej, mesiac, 2, že sa spoznávať, Pohladil bych ti ego... Dobre. chodiť proste spolu niekam, že či ten vibe je naozaj vzájomný. Jde o to, jestli seš napitej. Aha, no tak takhle nad tím nepřemýšlím asi. Viacej tých konverzácií a tak. Áno, áno. Do fitka chodí aj 6-krát týždenne. 100% red flag, já taky. Hele, na tom není nic špatného. Samozrejme. Toto je nám asi jasné. Nie je na tom nič zlé sa starať o seba. Presne, ja úplne súhlasím. Verí na anielské čísla a rôzne 100% red flag. 100% red flag, hochu, na tomhle není doslova nic pozitivního. Ale jako doslova na tom není jediná věc, která by byla pozitivní. znamenia. Já si nedovedu představit, ani jedna věc mě nenapadá, kterou si řeknu, tady na tom je jedna věc, která je dobrá. Není. Ani jedna. Ani jedna pozitivní věc na tom není. 3, 2, 1. Ne, 100% ne. Za mňa je to v pohode, pokiaľ to nie je úplne že extrémistické, že proste fakt, že Kámo. A tak... Já si nedokážu představit, že tomu věříš na půl. Co to znamená, že tomu věříš na půl? Jako, že věříš jenom něčemu, nebo jako... každý deň si pozerá ten horoskop a by bol na tom závislý. OK, takže když to řešíš každý den, tak to je špatně, ale kdybys na to koukal jenom 2krát týdně, tak je to dobrý. Že tomu nedáváš takovou váhu jako někteří. Ale tak já si myslím, že tady u těch věcí buď tomu teda dáváš váhu, že tomu věříš, anebo tomu nevěříš vůbec, ne? Však to je úplná blbost. Já si čtu horoskop for fun, no ale to, že si z toho děláš prdel, neznamená, že tomu věříš. Myslím, že myslí třeba jakože znamení. Kámo, teď to vůbec nedává žádný smysl. Že Mně to přijde jako s náboženstvím. No, nemyslím si úplně, ale chlape, u toho náboženství, tak já jako chápu, že, nebo vnímám to tak, že buď věříš, nebo nevěříš. A ne, že věříš něčemu. Teraz sa stane niečo zlé, tak bude na to proste veriť. Hej. Ale také, že vidíš niekde 11 a si povieš, že áno, je to proste milé, alebo 22, tak podľa mňa je to také, že také pekné. Moje šťastné číslo je 4 a plánujem si ho vytetovať. Keď ja si trošku myslím, že je to do istej miery aj naivita, ale zároveň si Tak, správně. myslím, že to vie dať aj nejakú pozitívnu nádej, lebo predsa len človek potrebuje mať aj nejaké to pozitívne nastavenie, ten pozitívny kompas. Če máš ascendent? Ráno Batman, v noci Harvey Dent. Ale zároveň si myslím, že keď sa to už preháňa, tak potom už to môže spôsobiť takú zbytočnú naivitu, si myslím. Ja verím v Boha, ale myslím si, že všetko treba spochybňovať, ničomu netreba úplne na 100% veriť. Ale Boha ako takého verím, len neverím možno v nejaké inštitúcie. A čo si myslíš o manifestácii? A toto si myslím, že funguje, lebo sa mi stále plnia rôzne veci. Honzo, to je v prdeli. Já už bych jí, kdybych byl pán, strčil do sklepa. OK. Napríklad, tu som si hovoril, že bude teraz oproti mne sedieť pekná blondína, stalo sa. Keď som bol na vojenskom výcviku, tak som si hovoril, že spravím rozhovor s Kaliňákom, potom som zrazu na neho narazil po silke. Ja nie som moc človek, ktorý sa zaoberá politikou. Je teraz veľké boom okolo napríklad Oského Baramiho, ktorý si pozýva tých politikov, ja nie som úplne toho zastanca. To je úplně mimo mě. Jakože toho člověka znám, ale jinak vůbec nevím, že se to řeší. Nebo takhle, vím, že se to řeší na Slovensku, ale vůbec nevím, v jakém kontextu. Vím jenom, že ten člověk existuje, to je celý. Čiže si myslím, že sa môže čokoľvek len tak ľahko splniť. A to si myslím, že zrovna není něco, co bych úplně potřeboval vědět, ne? Jako slovenský influenceři v politice, to jako, mně to nepřijde moc důležitý upřímně. No jako, asi jako povědomí základní, jo, ale nepřijde mi důležitý, že bych to měl nějak sledovat nebo něco. Co má politika společného s manifestací? No já myslím, že to byla reakce na to, že říkal, že s někým dělal rozhovor, ne? Mě jebou lidi, co se nezajímají o politiku. Myslím, že ne, že by se každý měl o to zajímat jakože naplno, ale myslím si, že bys měl mít absolutně základní povědomí, aspoň.
Že by se měl být ignorantský, takhle bych to řekl. Myslím si, že by se měl být ignorantský vůči tomu, co se děje okolo tebe. Ne, že bys jako tím měl žít vyloženě, ale vyloženě jenom to, že ti to není komplet uprdele. Deti do 30. To je green flag. Ale jakože, ty vole, trošku mi to tíká. Kurva. 3, 2, 1. Bolo to fajn naraziť na človeka, s ktorým sa zhodujem v toľkých veciach. Dobrý, Melichar je ve 30 ještě u mámy, vole, mám dost času, v klidu, žádný stres. Mám ještě čas. Lebo často, aj keď som sa s niekým ako v minulosti stretával a možno sme si rozumeli vo veciach, ja neviem, že bolo 10 nejakých vecí a rozumeli sme si 7-krát, tak teraz to bolo také, že akoby úplne tip-top. Úplne v pohode. Je Melichar ten správnej maják? Jo, já vždycky čtu komentáře. Když to není komentář v obydlení, tak tam vždycky píšu Melichar, to je rozumný člověk. Říkám, jo, no tak to je jasný. Ja tiež rozmýšľam nad tým, že do 30-ky by to bolo fajn, ale všetko záleží od toho, ako bude štúdium, kde si nájdem prácu a hlavne potrebujeme to zázemie na to, aby som mohla mať tie deti. A ty chceš mať deti? Jasné, podľa mňa sú deti fajn a zároveň máme nízku pôrodnosť, treba zachrániť Slovensko a Európu. Treba to poťahať. S tou záchranou prosím počkajme aspoň, kým skončí toto rande. Aj keď trochu pochybujem, že by súčet bodov na tabulkách našich holubkov nepresiahol Je pro tebe red flag, kdybys byl partnerky první vztah? Jo. 10. No okej. Dala som mu o pol boda viac. Co ty a děti? Já to beru jako takový, jako smysl života, svým způsobem. No já to beru jako to, že bys měl mít potomka, takže jako určitě no. Proč jako red flag? Jako co? Jako to, že bys nechtěl být první vztah? Nevím. Prostě bych nechtěl. Stejně jako první partner asi bych nechtěl být. Nevím, prostě ne. Protože si myslím, že jsi životně jako trošku jinde. Samozřejmě můžeš tam mít výjimky, ale myslím si, že jsi jako životně v trošku jiný fázi. Takže tak. Nechtěl bys být první pusa ve 24? Ne no. Radši koupíš novej mobil nebo kámo, to je píčovina, hochu. Tak to je strašná stračka. To je úplně, ty vole, vůbec si nerejčbejte tady s těma píčovinama. To mě vůbec neser, hochu. Pretože ten vibe medzi nami bol naozaj pekný a páčilo sa mi to, ako kam smeruje to naše Dneska AZ quiz jednu môžem. Pokračujeme teda v smere dobrého vajbu. Prinášame chutné jedlo z Confud baru spoločne s obľúbenou kartovou hrou Menučko, ktorú si môžeš zahrať aj ty. Ty vole, co tam? To tam na ní nenapálí porno otázku, ne? Stačí, ak klikneš na link v popise videa. Dobrú chuť ináč. Dobrú chuť. Ty si sa prvýkrát opil. Ja som sa nikdy v živote neopil. Ty vole, ústy. Nie. Vážne. Ale ja sa viem odviazať aj bez alkoholu, takže ani si nechcem predstaviť, čo by som robil s alkoholom. Ja som sa nikdy neopil, ani som nemal drink, ja som len vlastne si vyskúšal, že ako to chutí, že som si trošku lízol, ale inak som to ako nepil. Tak ja som sa asi prvýkrát na strednej to bolo asi na dozvukoch, že tam som možno trošku viacej. Už 2 roky, takže vôbec nepijem, ale nechodila som tak, že na party sa proste opíjať alebo tak, ale Intrak, prvý ročník, samozrejme tam nejaké akcie boli, ale tiež som zistila potom, že ma to úplne ako keby nebaví a nenaplňa. Aký je tvoj jazyk lásky, slova uistenia, sústredená pozornosť, darčeky, skutky, služby alebo fyzický kontakt? Už byla gamba, jo. No, tak u mňa je to najviac fyzický kontakt a určite nejaké slova uistenia. Ja mám rada, keď dostanem nejakú pochvalu, že niečo sa mi podarilo alebo tak. Tak môj obľúbený typ fyzického kontaktu je určite Kdy si lízeš ty? objatie. A keď môžem toho človeka držať za ruku. Jenom som si lízol a stačilo mi. Dotyky, že niekde sme a proste sa dotýkame, že vieme o tom, že sme Show us. proste pri sebe. Ale akože aj tie ostatné veci dosť potešia. Ja veľmi rada dávam darček. Mně se kámoška opila ve 13 slivovicou a potom vypadla z okna chatky. Pustý. Keď niečo pre niekoho vyrobím, Cením. že dám to tohoto srdiečko. Ja som to zatiaľ mal doteraz tak, že moc si darčeky nechcem. Ale možno, že by sa mi páčilo, neviem, uvidíme. Keby niečo vyrobím, tak by si bol rád. A predsa to by už bolo iné, hej, že si s tým dala námahu.
Ale keď mi niekto niečo kúpi, tak je to skôr také, že radšej si chcem sám kúpiť, čo sa mne páči, vieš. Ja čo som... Chodil by s Borkou, která neměla vztah, ale je bipolární. Kámo, to, že jsem to dneska repostnul, jako mně to přišlo funny, ale hochu, to, jak teďka poslední roky kluci obecně mají nějakou, nechci říct úchylku, ale že přitahujou mentálně narušený holky, chlape, na tom, ty vole, to je jedno z nejhorších rozhodnutí v životě, co můžeš udělat, ty vole. Věř mi, že to není, na tom není nic atraktivního, ale že nic, ty vole, nic. Spracovala som Lego Monster plechovky, že som kúpila všetky tie kocky a vystavala som Monster plechovku z Lega, takže na to som hrdá. Ak by si mohol zmeniť jednu vec na Slovensku, čo by to bolo? Hranice. To je zaujímavá otázka. Je tu veľmi veľa vecí, ktoré by sa dali robiť, ale asi by som zmenil to, že nech ľudia toľko nenadávajú na Slovensko a nech si ho viacej vážia, alebo predsa nemáme sa tu najhoršie. Máme strechu nad hlavou, máme vodu pitnú, to vo veľa krajinách není, že si len tak môžeme z kohútika niečo pustiť. Jedlo a tak ďalej, máme tu bezpečie, není tu nejaká vysoká kriminalita, zároveň tu nemáme žiadnu vojnu ani nič podobné, čiže asi čo by som... A ty máš rád prsa a ohňostroj, nebo co byl ten repost? Ohňostroj ani moc ne. To mohol zmeniť je to, že nech si ľudia viacej vážia Slovensko. To je pekný názor. Nejaká krajina, ktorá sa mi páči a podľa ktorej by sa malo inšpirovať Slovensko, mi príde Poľsko. Je to nám príbuzná krajina a zároveň oni v poslednej dobe vedia využívať tie peniaze, nevykradajú ich a tak ďalej. Stále sa tam budujú nejaké cesty, buduje sa tam väčšia, silnejšia armáda a Poliaci sú dosť hrdý národ, čiže Poľsko je takou inšpiratívnou krajinou za mňa. Akože tým, že ja som odišla do Česka, to bolo možno aj skrz toho, že sa trošku možno obávam, že tu by nebolo dostatok pracovných príležitostí, aj keď viem, že teraz je problém s tým úplne všade. Hej. Že nájsť si nejakú stabilnú robotu a aj to bývanie možno viacej Není v Polsku priateľnejší. zakázaný potrat? Hele, já si myslím, že jemu tady ty věci úplně nevadí, protože on říkal sám, že je věřící. Takže nepřekvapuje mě, že Polsko je inspirativní země pro něj. Príležitosti, ale viem, že s tou infláciou a všetko, ako je všetko vysoké a drahé, tak proste regulovať to je asi veľmi náročné. Ne, jasné. Vieš si predstaviť vzťah s človekom, ktorý už má dieťa? Ne. Nie. Ty máš dieťa. Zkusil bys někdy někoho trans, kdyby ho měl malýho? Ty piči. Nie. No. Prečo si to nevieš predstaviť? Lebo ja chcem mať svoje vlastné deti, takže asi toľko. To, že tak rázne odmietol tú myšlienku, ma trošku tak zarazilo, pretože podľa mňa na tom fakt nie je nič zlé. Ale mohol by si mať s ňou vlastné dieťa. Len proste by Nie, ale si chcel by som mať všetky deti akože s ňou vlastné, chápeš? OK. Mne by to asi nevadilo, keby mi partner povie, že má dieťa. Skôr... Už mám 7. Nemám. OK. Akože mne by to prišlo asi v pohode, len možno by bolo náročné si vybudovať ten vzťah. Titulky neumí maďarsky, jo, mluví normálně. Ale ako vlastne. Já mám 25% Slovenska v sobě, tak OK, jsem z 25% Slovák, takže to Alebo rozumiem. vlastného. Ale určite chce mať aj že vlastné deti, že skôr by bol problém, keby povie, že mám dieťa, ale už nechce mať proste ďalšie, že to mi stačí, tak to by bol asi dosť problém. Ja ani nehovor, znieš strašne. Co? Ako by si chcela mať? Ideálne 2, že chcela by som ako každý chlapec, dievča proste mať toto. A ty? Tak koľko pôjde? Koľko pôjde? Ja nemám žiaden vrchný limit, čiže keď ich bude 100, tak ich bude 100. Tak pán je megalomán. Poďme zistiť, či uvidíme aj megalománske hodnotenie Deany na jeho tabulke. Na bodoch sa nič nemení, vyzerá to tak, že vibe stále vibuje. Zmení na tom niečo naše koleso plné úloh? Tak máme tu pred sebou koleso šťastia, môžeme to tak nazvať, a vytočíme si nejakú úlohu. Tak určite som mal stres z toho kolesa, lebo človek nevie, čo si tam môže vytiahnuť. To je nový, to tam Čo nebylo. by si chcel z tohto kolesa? Z tohto všetkého
Tú Kamasutru môžeme. Okay. No, keď povedala, že by si dal tú Kamasutru, tak som bola, že brzdi. Poznáme sa tak hodinu, že to zase úplne nie je to, čo by som chcela. Ja by som možno nechcela karaoke, lebo nie som úplne spevácky typ. To ani ja. Dávam ti šťastnú ruku. Co je kurva Kamasutra? Jakože, co to znamená v tomhle? Tak vytočili sme si for you page a teraz si navzájom ukážeme, čo tam máme. Keď sa tu pozerám, nevidím tu nič zlé. A nie, ja tu vidím mačičku, som spokojná. Ale jako já vím, co je Kamasutra, ale co to znamená v tomhle? Psíka. Pes alebo mačka, asi viacej skôr pes, aj keď ja nemám žiadne domáce zviera, takže ťažko povedať. Potom tu je nejaká čaja. Blondeva, samozrejme. Dobre, ideme ďalej. To je náhoda. Áno, určite. Ja som si povedala, že here we go again. Proste toto mám trošku... Já jsem for you page, jdeme udělat test. How do you say milk in Japanese? Miruku? That's correct, sweetheart. Do you want some milk right now? Mhm. Tee-hee. Open up then. What? Dobrou noc.